Čo to robíš? Mám tu stretnutie. O toto ti ide. Robiť mi zo života peklo. Toto vôbec nemám v úmysle. Tak nám daj pokoj. Mne aj mojim deťom. Sú to aj moje deti. Nie, nie. Ja som ich vychoval. Celý život som ich chránil. Nemôžeš len tak prísť a zničiť to. Otázkou je, či o to vôbec stáli. Samozrejme, že áno. Kto by chcel takú matku, ako si bola ty? Materinské puto nedokážeš zničiť. Ani keby si sa veľmi snažil. Čo ty chceš povedať? Vôbec nič. A hlavne sa upokoj. Nemôžem byť pokojný, keď ťa vidím tu. Á, už ste naspäť. Áno, áno. Povedal som, že to bude rýchlovka. Takže sa môžeme pustiť do plánovania. Teda v prípade, ak ešte stále chcete rozbehnúť svoj biznis. Jasné, samozrejme. V tom prípade som celá vaša. Ja ťa zapálim, čo skrýva všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.